Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 68. Dnes sa vyberieme na súťaž tatranských duričov do Kamienky. Povieme vám, na aké účely sa tieto poľovnícke psy využívajú. Z Pliešoviec prinesieme reportáž z regionálnych osláv patróna poľovníkov svätého Huberta. Potom vám profesionálni poľovníci ukážu, ako sa každý rok testujú v oblasti bezpečnej manipulácie a streľby so zbraňou, a to na strelnici v Zámutove. Zastavíme sa vo Zvolene. Práve tu otvorili jedinečnú výstavu umeleckých diel a úžitkových predmetov z dreva a z iných prírodných materiálov. V ďalšej reportáži si pripomenieme dve ochranárske jubileá, a to 40. výročie založenia chránenej krajinnej oblasti Kysuce a 50. výročie ochrany prírody na území Národného parku Veľká Fatra. No a na záver podcastu pôjdeme do Lučenca. Tu otvorili novú lesoučebňu pre žiakov a pedagógov. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Dnes už po 7. krát sme zorganizovali 7. ročník putovného pohára prezidenta klubu chovateľov tatranských duričov na dohľadovanie raticovej zvery na chladených umelých stopách, a následne potom máme doplnkové disciplíny a tam odskúšavame odvahu, odskúšavame vytrvalosť, správanie sa po výstrele a hlasový prejav. Psík bol vypustený na čerstvej vlečke takzvanej, kde bola potiahnutá vlastne tá atrapa diviaka. Poďte hore. No a ten pes mal nájsť po tej vlečke toho diviaka akoby v húštine. Čiže sme sa snažili imitovať skutočnosť v prírode. Keď je diviak zaľahnutý v húštine, ten pes ho má nájsť, má ho hlasitým spôsobom nejako vyduriť, hlasiť, dostať z tej húštiny, a potom sme imitovali vlastne to dostrelenie a zisťovali sme, ako sa ten pes ďalej vie správať pri tej ulovenej zveri. Ten pes rozmýšľa, čo robí. On si tú zver vyhľadá a s istou bezpečnou vzdialenosťou na ňu útočí, hlási a oznamuje nám, že čo našiel. A prakticky nás privoláva k tomu, lebo my sme tandem. Ja som vodca svorky, on je mojou súčasťou a on vie, že on bezo mňa je menej úspešný, je neúspešný. A nemá zmysel, aby on tú zver drávo na ňu útočil, štval a prenasledoval. To my nepotrebujeme a práve tým sa hlavne zaoberáme. Aby ten pes nám vyhľadal tú zver, z istej vzdialenosti, bezpečnej vzdialenosti ju nám ohlásil, oznámil, respektíve prišiel pre nás a nás priviedol k tejto zveri. Je to podľa môjho názoru také všestranné plemeno, znamená, že vieme ho použiť aj na diviačiu zver, na vysokú zver. Vieme ho použiť jak v oblastiach, kde sú roviny, nížiny, vieme ho použiť aj v lesoch a v horách, kde je väčší sneh. To znamená, že používame ho veľmi aktívne v revíri, kde poľujem ja hlavne na vysokú zver, ale aj na diviaču, ale tá vysoká u nás dominuje. Je to spoľahlivé plemeno a ten temperament vyhovuje tejto práci? Vzhľadom k tomu, že je to vlastne kríženie troch plemien, čo sa týka jazvečíka, kopova a farbiara, a je tam určitý temperament po kopovovi, tak si myslím, že tú prácu svoju si zastane na tom dôstojnom mieste. Ja som veterinárny lekár, ale prosto kinológiu som robil od decka. A keď som si urobil poľovnícke skúšky, keď som mal 19 rokov, už vtedy som mal prvého psa pointera, anglický stávač, potom som prešiel na českého fúzača, to sú kontinentálne stávače, prešiel som cez jazvečíky, bígla, až nakoniec som skončil u tatranského duriča. A skutočne, keď zoberiem tú škálu naspäť, tak môžem povedať, že najviac adaptabilný a najviac ľahko cvičiteľný pre ľudí, čo sa týka kanisterapie, poľovníctva, hľadania osôb, dajme toho laminových, by tento pes bol vynikajúci. Tento pes sa dá naučiť za 2 hodiny, aby prosto išiel pri nohe, aby počúval, aby ľahol, aby zostal tam hodaj 2 dní, prosto nesmie odísť. Musí tam byť, čakať, kedy preto prídete.
Počúvate podcast Bližšie k prírode. Obec Pliešovce leží v južnej časti Pliešovskej kotliny v nadmorskej výške okolo 400 metrov nad morom. Na východe ju ohraničuje horský hrebeň vyhasnutého vulkánu Javorina, na západe Štiavnické vrchy, z juhu Krupínska vrchovina a zo severu dolina Hrona. V súčasnosti tu žije približne 2200 obyvateľov. Obec má jednu nespornú výhodu. Sídli v nej riaditeľstvo štátneho podniku Vojenské lesy a majetky Slovenskej republiky. Obec Pliešovce je úzko spojená s vojskom, máme tu vojenský priestor a pozemky aj lesy, obhospodára vojenského priestoru, vojenské lesy, tak ešte aj za socializmu tu bol závod. A v 93. keď sa republika dejila, tak vznikol podnik Vojenské lesy a majetky pre celé Slovensko so sídlom v Pliešovciach. My sme radi, že tu sídlili aj sídlia. Je to hlavne zamestnanosť a podpora podujatí v obci. A medzi ne patria aj poľovnícke slávnosti, ktorých cieľom je aj edukácia. Tá aktivita je zameraná hlavne na detskú lesnícku pedagogiku, hlavne pre deti a pre mládež. Naučiť mládež a deti, ako funguje príroda, priblížiť jej živočíchy, rastliny a fungovanie prírody ako celku. A druhá taká významná časť je priblížiť občanom históriu a tradície v takom duchovnom rámci, v rámci ekumenickej omše. My považujeme Vojenské lesy a majetky štátny podnik za jednu z najzodpovednejších inštitúcií aj z aspektu veľmi bohatej databázy, personálnej databázy skutočných odborníkov, ktorí rozmýšľajú tak, ako by každý poľovník rozmýšľať mal. To znamená, rozmýšľajú v kontexte rozvoja poľovného hospodárstva, ale v súlade s veľmi zodpovedným obhospodarovaním zvereného lesného majetku štátu. Nad obcov Pliešovce sa nachádza vojenský výcvikový priestor Lešť, ktorý je, tak dá sa povedať, že v tejto dobe najvyužívanejší v rámci Slovenska. Je to naozaj sústredených veľa ozbrojených síl a techniky a samozrejme to nás nutí spolupracovať jednak s obcov Pliešovce, kde je veľmi dobrá spolupráca s pánom starostom aj s pracovníkmi zastupiteľstva a obce a takisto aj s centrum výcvikom Lešť s pánom riaditeľom Maštalským a s jeho podriadenými. Proste sme tu na jednej veľkej ploche a sme odkazaní na vzájomnú spoluprácu a dá sa povedať, že naozaj na veľmi dobrej úrovni. Kolegové zo Španielska sa stali teraz sú velitelia alebo vedú celú tú medzinárodnú battle grupu, ktorá tu je a ktorá tu pôsobí od konfliktu na Ukrajine a tak v rámci dobrých vzťahov musíme spolupracovať aj s nimi samozrejme, tak prijali pozvanie, som veľmi rád a zapadli, ako keby vlastne ani neboli z inej krajiny. Zamestnancov vojenských lesov absolvovalo kurz lesného pedagóga, čo je veľmi pozitívne. Som veľmi rád, že máme takých mladých kolegov a kolegyne, ktoré naozaj majú cit k malým deťom a k mládeži a chcú sa venovať a chcú tieto skúsenosti, ktoré majú a chcú učiť deti a mládež, ako vlastne funguje príroda, že tu nie sme my tí lídri, ale my sme len súčasťou prírody a musíme sa tak aj správať, keď chceme zanechať budúcim generáciám to, čo môžeme využívať my v súčasnosti. Takže je to samozrejme náročné, tí kolegovia to robia po väčšine vo voľnom čase a naozaj je to z ich strany práca naviac a som rád, že ju vykonávajú. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Na strelnici Blatiny pri Zámutove dôsledne preverujú zručnosti poľovníkov pri manipulácii so zbraňou a v streľbe. V septembri sa tu stretli profesionáli, teda lesníci, ktorých pracovnou náplňou je aj lov zvery. Každý rok mávame v rámci závodu svoje vlastné strelecké preteky, na ktorých takisto z každej lesnej správy máme zamestnancov, kde prejdeme formou inštruktáží bezpečnosti pri streľbe, bezpečnosti manipulácie so zbraňou a samozrejme vyskúšame si jednotlivé strelecké disciplíny.
U nás je to obzvlášť dôležité hlavne preto, že mávame poplatkových poľovných hostí. A keďže zodpovedáme za to, čo odlovia, zodpovedáme aj za nich a zodpovedáme aj za bezpečnosť poplatkového strelca, tak v rámci toho o to dôležitejšie je to, aby naši poľovníci alebo zamestnanci vedeli profesionálne riešiť takéto veci, čo sa týka narábania so zbraňou, bezpečnosti pri streľbe, aby ten stav a ten výkon práva poľovníctva prebehol bezpečne. Aj preto organizujú v streľbách rôzne súťaže, regionálne alebo aj celoslovenské. Na 22. ročníku súťaže o pohár generálneho riaditeľa Lesov Slovenskej republiky sa zúčastnili aj strelci z Maďarska. Súťažiaci súťažia v 3 brokových disciplínach a v 3 guľových disciplínach. V brokových disciplínach je to vysoká väža, oblúk a batéria. V guľových disciplínach je to pohyblivý terč na 50 metrov diviak a redukovaný terč 50 metrov kamzik a srnec. Čas strelcov alebo čas účastníkov je skoro profesionáli v rámci našich štátnych lesov organizačnej zložky Podunajsko, kde sú relatívne špičkoví strelci, ktorí sa účastnia európskych súťaží. V individuálnom hodnotení získal najviac bodov Stanislav Krázel práve z organizačnej zložky Podunajsko. Striebornú priečku obsadil Martin Michalka z Považia a z bronzu sa tešil Marek Pankuch z organizačnej zložky Šariš. Výkon práva poľovníctva u týchto ľudí je profesionálny a tieto všetky poznatky, ktoré dneska tu budú prezentovať, tak používajú a využívajú aj pri poľovných revíroch. Tým, že skoro všetci sú profesionálni sprievodcovia, Lesy Slovenskej republiky robia činnosť v oblasti poplatkového lovu a personálneho lovu, tak tieto disciplíny sú aj tak nastavené, aby sa využívali a hlavne sa využívajú aj v praxi. V rámci nášho závodu máme 4 poľovné revíry, v ktorých sa loví jelenia zver. Nadväzuje na to daniele aruja a muflonia aruja. A v tejto dobe alebo v týchto revíroch u nás máme napríklad zvernicu Karna, v ktorej lovíme daniele a muflony. Aj tie brokové disciplíny sú využívané v rámci doby pracovnej poľovníctva, ale aj tie disciplíny, ako je streľba na srncov alebo streľba na bežiaceho diviaka, využívame či už to v revíroch pri personálnom odstrele alebo pri poplatkových lovoch. Samozrejme, bežiaci diviak v hodnej miere využívame všetci zamestnanci, keďže spoločné poľovačky na diviačiu zver v rámci týchto revírov taktiež organizujeme. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Súťaž Etudy z dreva pripravuje Lesnícke a drevárske múzeum vo Zvolene. Je zameraná na podporu tvorby predmetov z dreva ako nosného materiálu v kombinácii s iným prírodným materiálom. Tento rok bola vymenovaná téma drevená hračka. Celkovo sa na nej zúčastnilo 49 autorov a do súťaže prihlásilo celkovo 55 predmetov. Zlatú medailu Katarína Zliechovcová za domček. A ja si myslím, že drevo bude vždy, bude jedno, že či budeme žiť na iných planetách, v iných galaxiách, to drevo budeme stále vyhľadávať, pretože je to pre nás úplne prirodzený materiál, s ktorým sa stretávame a veľmi ho akceptujeme. Čiže to, že možno aktuálne niekto využíva drevo v 3D tlačiarniach, alebo teda drevný prach, ešte neznamená, že to drevo sa nám stratí. To drevo tu bude stále, však to má nesmierne benefity. A ten, kto ho vlastne adekvátne uchopí, ho môže používať kedykoľvek. Koľko tisíc rokov s nami prežilo v našej histórii drevo? Od začiatku. Bolo tu oveľa skôr ako my a bude to určite aj neskôr ako my. Táto súťaž je vyhlasovaná v 3 témach. Jedna téma je drevená hračka, ďalšie témy sú bytový doplnok a tretia téma je užitkový predmet a šperk. V posledných rokoch sa táto súťaž vykryštalovala v súťaž stredných a vysokých škôl. Máme vyhlasované 2 kategórie. Prvá kategória je sériový výrobok a druhá kategória je originál prototyp. Napríklad títo 2 študenti Strednej odbornej školy lesníckej a drevárskej z Liptovského Hrádku vytvorili drevený žeriav, ktorý rozvíja u detí logické myslenie i motoriku. Práca s drevom je nádherná, mňa osobne veľmi baví, je to príjemný materiál, neškodí ani prírode,
A všeobecne je to nádherná práca s ním. Domy sa stavajú vždycky a vždycky bude treba do toho robiť či kuchyne. Tieto drevené hračky, to je pre deti, myslím si, že veľmi úžasné. Hej, aj sú s tou prírodou také, nie všetko z plastu. No, tak zdravím je asi najťažšia práca, pretože má to nejaké rôzne smery a v každom smere sa ťažšie nejako pracováva. S tým, že sa musí zohľadňovať na každom tom stroji, aby to pekne vyšlo z toho stroja, aby nebolo vytrhané, aby nemalo vytrhané vlákna, aby nám neodletovali hrče a podobne. Čiže treba viacej rozmýšľať ako pri plastoch, kovoch a pri takýchto veciach pri dreve. Aj lesníctvo, aj drevárstvo zažíva určitú renesanciu. To povolanie sa vracia do povedomia ľudí a chvála Bohu, máme v súčasnosti záujem, ktorý prevyšuje možnosti štúdia na našej škole. Študenti lesníckych odborov sú samozrejme žiaci, ktorých sa chcú starať o les, chcú sa starať o životné prostredie a myslím si, že si uvedomujú aj tú problematiku globálneho oteplovania a problematiku nutnosti starania sa o životné prostredie. Študenti drevárskych odborov tým, že žijú spoločne na našej škole spolu s lesníkmi, vnímajú túto problematiku a myslím si, že o to viac si vážia drevo ako surovinu potrebnú pre ich odvetvie a zároveň ako surovinu, ktorá je obnoviteľná. Majú záujem mladí ľudia študovať tú prácu s drevom? Čoraz viac ľudí, možno aj spojení s tým environmentálnym vnímaním mladých ľudí, ktorí sú veľmi citliví na všetky vplyvy, ktoré sú okolo nás industriálne, sa vracajú k drevu v tej alebo či onej podobe. Či už navštevujú lesy, alebo teda sa snažia aj spracovávať tú hmotu. A ono to začína na takýchto malých veciach, ako vidíme dnes. Poznáme veľa odborov, o ktorých sme si mysleli, že zaniknú. A dneska existujú, dneska sme sa vrátili k čiernym platňam a možno, že aj to drevo vlastne potrebuje chvíľu si oddychnúť od nás a my si ho znova vytiahneme, pretože je tu stále okolo nás a je veľmi príjemné. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Chránená krajinná oblasť Kysuce bola vyhlásená v roku 1984. Tvoria ju dva samostatné celky, západná Beskidská a východná Javornícka oblasť. Chránená krajinná oblasť bola založená na zachovanie tradícií. Máme tu krásny skázen vo Vychylovke, máme tu veľa maloplošných území, máme ropný prameň v Korni, máme kamenné gule na Megonkách. Je tu rozvinutý turistický ruch, budujú sa cyklochodníky, čiže srdečne pozývam všetkých na naše malebné Kysuce. Kysuce majú v rámci Slovenska veľmi zaujímavú, dá sa povedať, unikátnu krajinnú štruktúru, ktorá je zase základom biodiverzity pri viacerých druhov živočíchov významných, na ktorých je v súčasnosti zameraná ochrana, ako sú veľké šelmy napríklad, orol skalný a podobne. Tak z botanického hľadiska sú to hlavne nelesné typy biotopov. Tam by som najskôr uvedol rašeliniska, ktoré sú asi také najvýznamnejšie a hostia veľmi špecifické a druhovo také zaujímavé spektrum rastlín, z ktorých mnohé sú veľmi vzácne. Drvivá väčšina Kysuc má smrekové monokultúry. V súčasnosti prechádzame obdobím turbulentných zmien, kedy nám tie smreky odumierajú. To vzácne, čo máme, sú tie pôvodné zvyšky jedľobučín. Dnes ste sa zúčastnili osláv, ktoré tu usporiadala štátna ochrana prírody. Aká je spolupráca so štátnou ochranou prírody? Predstavitelia ochrany prírody dlhodobo plnia ten svoj cieľ, zároveň prichádzajú s novými trendmi a je dôležité, aby sme hľadali spoločne taký kompromis, pretože aj my máme rovnaké povinnosti rozvíjať región. Dneska tu máme otázky protipovodňových aktivít, regionálneho rozvoja, takisto udržateľnosti životného prostredia. Tam by sme sa mali spájať a hľadať spoločné riešenia. Je to skutočné prepojenie obyvateľstva, lesníkov, turistov a celého širokého spektra, či už samospráv alebo samotných ochranárov. A vidíme tu, ako dokážu spolu pracovať a naozaj vyzdvihnúť ochranu prírody a jedinečnosť konkrétnych regiónov a kútov Slovenska. A to napríklad vo Veľkej Fatre, kde si tento rok pripomenuli taktiež významné jubileum. Národný park Veľká Fatra vznikol síce až v roku 2002, ale v roku 1973, 28. decembra, bolo vyhlásené chránené krajinné územie Veľká Fatra
a to sa začalo chrániť od v podstate 1974. Týmto rokom je to 50 rokov, kedy chránime prírodu Veľkej Fatry. Národný park Veľká Fatra je veľmi rozmanitý, máme tu rôzne oblasti. Momentálne sa nachádzame v takej najznámejšej lokalite, nachádzame sa v Blatníckej doline, ktorá je hneď vedľa Gaderskej doliny, teda najviac navštevované doliny vo Veľkej Fatre. Nachádzame sa takisto v blízkosti základného kameňa tej Veľkej Fatry. Sme najmladším národným parkom na Slovensku, to je možno tak pre zaujímavosť. Národný park Veľká Fatra je známy aj tou brálnou časťou, v ktorej sa teraz nachádzame, ale máme aj teda nejaké hôlne časti, je to veľmi rôznorodé. Treba povedať veľké ďakujem našim predchodcom, našim otcom, mamám, dedom, pradedom, ktorí sa zapričinili, že takéto niečo máme na Slovensku a že môžeme práve takéto okruhliny sláviť. Sme tu pre ľudí, nie sme tu orgán, ktorý iba nariaďuje, diktuje a zakazuje. My sme aj orgánom, ktorý edukuje tých ľudí a sme tu pre nich, aby sme im rozšírili obzory, čo sa týka ochrany prírody, krajiny, aby nás nevnímali iba ako nejakú represívnu zložku, ktorá iba zakazuje veci. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Novú lesoučebňu otvorili v priestoroch lesnej správy v Lučenci, prioritne pre žiakov materských, základných a stredných škôl. Sme kladli dôraz na to, aby tam boli naozaj preparáty lesnej zvery, pretože bežné dieťa z obrázka, z knihy alebo z televízora si nevie predstaviť, aké veľké je to zviera. O tom sa hovorí koruna. Tam má rôzny počet tých výsad. Z tej hlavnej miestnosti prechádzame do miestnosti, ktorú sme nazvali Lesu Zdar. Táto je venovaná lesným drevinám od semienok cez tie rôzne listy, drevo, ktoré ten konkrétny strom má, čiže priečné, pozdĺžné rezy, habitat, čiže celkový vzhľad, keď sa niekde pozriem na siluetu stromu, aby som aspoň ako tak vedela, že či je to nejaká jelša, alebo či je to dub. Keď pôjdete schodiskom hore, tak sa dostanete do takého poľovníckeho kutika. Rozprávame o tom, ako sa zbierajú zhody a kto to môže, prečo to môže. Hovoríme o psoch, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou nášho poľovníctva. Až vytvoríme v človeku emóciu, čo je pre nás veľmi dôležité, lebo každá emócia je dobrá, lebo každá emócia nám tvorí vzťah k lesu. A hneď sa ocitneme pred dverami do miestnosti, ktorá sa nazýva Les s zmyslami, kde takou základnou črtou je pocitový chodník. Máme tu zvukovú poznávačku, čuchovú poznávačku, hmatovú poznávačku. Keď bude záujem o ďalšie aktivity, urobíme aj chuťovú poznávačku, takže naozaj tam vnímame ten les s zmyslami. Lesoučebňa je niečo ďalšie, nové, veľmi významné, aby sme jednak poznali prírodu. Príroda vlastne to od rastliniek až po živočíchy, ako sa dá povedať, ochranu prírody, ale zároveň, aby sme poznali aj to, akým spôsobom sa máme v prírode správať. Aby sme si vážili les a vlastne mali prírodu ako niečo, čo je samozrejme. Takže ak sa samozrejme starám o seba, o svoju rodinu, o svoje deti a ako dospelí, tak sa starám aj o prírodu, pretože to je pre mňa takisto môj dom. Teraz sa nachádzame v miestnosti, ktorá je venovaná hmyzu, hubám, ale nie len hmyzu z tej negatívnej stránky, ale napríklad aj včele medonosnej, ktorá je základom života na Zemi. My lesníci, poľovníci vždy investujeme do budúcnosti, či už cez tie lesy a tú starostlivosť, alebo cez tie deti, tak nesmieme zabudnúť ani to, kým sme, odkiaľ pochádzame a preto tu máme kanceláriu polesného, kde sme chceli alebo túžili zastaviť čas. Čiže nájdete tam niečo, čo vám isto pripomenie vaše detstvo alebo aspoň nejakú návštevu chalupy, to, čím tí ľudia žili, ako žili, či ten ich život bol ťažší, krajší, to už nechám na vás, ale ja dúfam, že si stade to každý odnesie len tie najkrajšie zážitky. Môže prísť aj náhodný návštevník? Každý, kto pôjde okolo a zaklope na dvere, bude zvedavý, ako lesoučebňa vyzerá. Je tam vždy niekto, ktorý ho prevedie a ukáže mu, čo sme pripravili pre verejnosť a žiakov Lučeneckého okresu. Už sa začína o tom hovoriť, aby si riaditelia, učitelia, tí, ktorí majú blízko k tejto výchove alebo k tým predmetom, ktoré vyučujú vo vzťahu k prírode, aby prišli, najskôr si to pozreli, dostali informácie, čo tu všetko je a potom začali v rámci svojich učebných, osnov učebných plánov vlastne zaraďovať aj túto učebňu do procesu, výchovno-vzdelávacieho procesu. Takže začneme určite a viem, že je veľký záujem, takže dúfam, že neopadne a že
aj tú zážitkovú formu, ktorú tu máme, ale aj to, že naozaj budeme vidieť mnohé veci ako keby naživo. Za toto som tiež vďačná. Aby kráva bola kráva, jeleň bol jeleň a aby si to naše deti nemýlili a nevedeli to len z obrázku. A to bola posledná informácia dnešného podcastu Bližšie k prírode číslo 68. Ak máte tip na ďalší podcast, napíšte nám na e-mail halali@halali.sk. Buďte s nami budete bližšie k prírode.